bolia ma nohy. Hello! Fotíš nás, či nie? Kamerujem. Ahoj, tak to nepodia. Že v Žiline je určite mokro. Ale keď budeš zavrieť, tak sa uvoľujeme vy a ty následne tak sa vrátilky preč. Tak no, naprskám. No. To nie si na to názvoj. Vyžali to tam pritom. A niektorí, oni išli teraz hore, akože pešo. Videl si? Normálne išli hore. Strašne uši dravé prebiehajú. Tak som zaraz spustila, že som nešla. A to si inak vlastne. Ja som si to, to by sa vlážil si dole. Taký mravček, nie? Mravčeky dole. Co to je hento? Prevodné deva, nádrž s vodou. Jaj. Presnežné deva. Tak je dané toho. Potrebuje vodu. A to akože zamrazí? No. Chladička. Tam ide voda do toho a to zachladí a ide z toho sneh. Ale ja som to nejak čmala minulý roky, mi zavazala aj sopornosť. Pamätáš sa na to? Prečičovali. Pamätáš sa? Fajčovanie.